Tak nie lepšia. Teraz to je už začarované, lebo posledného napastníka, čo sme mali, Kušvíka, ten sa zranil teraz v miaču, má problémy so slabinami a vyzerá to na 3 týždne, že nebude môcť. 3 týgodne, tak. Ale ja si myslím, že Kviatkovský, ktorý ho striedal, zahral dobrý meč a v tej ofenzíve nám veľmi pomohol. Tak musíme ešte počekať, jak to bude s Jankovským. Dnes trénoval individuálne, tak máme ešte jeden deň zajtrajší, aby sme videli, jak to je s ním. Ale ináč, tí, ktorí sú tam zranení, je ich veľa. Keď vidím Gerak a Michal Helik, ten tiež nemôže, ešte ten netrénoval vôbec, ten bol v špitále. Je ich veľa, no. Žienčuk, Wisla je z tých troch družín najsilnejšia, to je jasné. Ale ja si myslím, že aj moja družina rastie od meču ku miaču. A teraz príde Wisla a ja si myslím, že pivkáži sa môžu prezentovať proti kvalitnému mužstvu, proti kvalitnému tímu a môžu ukázať svoju silu. Ja si myslím, že je ľahšie hrať proti Wisle ako proti Lechu. Lebo proti Lechu sme chceli za každú cenu 3 punkty, lebo sme vedeli, že to je náš priamy konkurent. Ale Wisla, OK, tam nie sme my favoritom. Tak favoritom je Wisla. Znaczy ja ostatnio, jak Paweł Szultes odchodził, to gdzieś tam napisaliście i dopiero się wtedy zorientowałem, że faktycznie tak już się jakby przyzwyczailiśmy do tego, że jest 5-6 zawodników z zagranicy, że w sumie chyba ja jestem dumny, że gram w takiej drużynie. Wydaje mi się, że po to się szkoli tą młodzież w Polsce, aby grała w Ekstraklasie i ja uważam, że ten kierunek jest... Znaczy ten kierunek, gdzie jest większość jakby Polaków w drużynie, uważam za słuszny. No wiadomo, że nie obędzie się bez jakichś wyróżniających się obcokrajowców w drużynie, ale generalnie uważam, że trzon zespołu powinni stanowić Polacy. Ja to vidím dobre, ja to vidím pozitívne, lebo tam sú emócie, že tí, či už Buchalik alebo aj Malina žijú tým mečom, že sú plní emócií. Chvála Bohu, nedostali sme bránku z toho, to je dobře, ale tie emócie tam musia byť, takže Malina má svoj názor, Buchalik má svoj názor, tak si ho vymenili, boli príliš blízko, no tak ale to jest dobrze. Tak, Kwiatka trochę przydusiłem, bo tego wymagała, wydaje mi się, sytuacja. Potem mu pogratulowałem, bo od tego momentu zaczął bardzo dobrze grać no musi panować taka po prostu zasada, że będziemy na siebie źli wzajemnie, jeśli nie będzie tego zaangażowania tak, jak powinno być. Natomiast te błędy się będą zdarzać, ale zaangażowanie musi być zawsze. No, ja jestem takim zawodnikiem i Malina, jesteśmy starsi zawodnicy, którzy po prostu powinni na takie rzeczy zwracać uwagę. Nie na błędy, tylko na to, jak ktoś po prostu w pewnym momencie nie daje wszystkiego. No, a potem Kwiatek grał świetnie, wywalczył rzut karny i pogratulowałem mu. Lebo ja si myslím, že kritika od starších pilkářov tam musí byť, keď je tá kritika konštruktívna. To je dobré. Aj od trénera, keď ja kritizujem hráčov, tak musí tá kritika byť konštruktívna, aby z toho niečo bolo. A či už to je Surmi alebo Malina sú moja pravá ruka na boisku. Čiže oni to musia, ja to chcem od nich, aby to tak robili. Ja som bol postavený pred túto hotovú situáciu, že som nemal som iné východisko. To bola jedna vec. V tom čase bol ešte kto to bol? Marek Šindrovský byl kontuziovaný, že tam nebolo hráča, bol tam len Helik, toho sme zase potrebovali na pravej strane obrany, ale hlavne, čo som tam potreboval šéfa v tej obrane, taký boss tam musí byť, ktorý organizátor, ktorý mluví, ktorý to organizuje, ktorý vie aj dať žutiť pás dopredu, ako rozohrávku, že mám. Takže to som tam potrebovala.
či už Stavarčík so Šindrovským, keby tam hrali, to sú rovnaké typy. A Malinovský je iný typ ako Stavarčík. Takže preto ja si myslím, že tá dvojica pasuje dobre.